Základné a materské školy sú na nový školský rok pripravené. To skonštatovala dnešná mestská rada, ktorá okrem pravidelných bodov programu riešila najmä túto tému. Vzhľadom na rekonštrukciu športovej haly sa hovorilo aj o využiteľnosti školských telocvičení pre potreby športových klubov. Ja som ako príklad veľmi dobre spomínal to, ako to funguje na 7. základnej škole, naozaj tam vlastne aj teraz cez prázdniny, aj v podvečerných hodinách tá telocvičňa je stále využitá, využívajú basketbalisti, folkloristi. Takže v podstate nie len príprava na školský rok, ale aj podpora halových športov teraz, keď vlastne máme športovú halu v rekonštrukcii. V závere venovali členovia mestskej rady minútu ticha zosnulému Františkovi Pomykalovi, bývalému dlhoročnému riaditeľovi základnej školy na ulici Pod Papierňou. Najbližšie mestské zastupiteľstvo sa plánuje v septembri. Keďže sa však chystajú projekty na rekonštrukciu základných škôl na Komenského ulici, na Vimbargu a Bartolomeja Krpelca, je možné, že sa ešte dovtedy uskutoční mimoriadne zastupiteľstvo formou videokonferencie.